Ne káž mi o morálke, Kočes. Pre mňa sa vojna ešte neskončila. Moji ľudia zabíjajú a budú zabíjať. Vieš koho a vieš prečo? Veľa piješ. Predtým, keď sme boli spolu... A to, čo bolo predtým, si predovšetkým ty zabudol. Nezabudol som. Vieš čo? Pamätáš sa na tých goralov zo Slovenska, čo nám robili kuriérov? Kde sú tí teraz? A na čej strane? Chcel by si to vedieť? A čo ma potom? Vieš, v tvojej situácii... Čo? Emir, nemôžeš počítať iba s úspechmi. Máš odvahu, Kočes. No, vrav ďalej. No, čo povieš presunúť oddiel na západ? Situácia je pre mňa lepšia než kedykoľvek predtým, to si pamätaj. A z vlasti neodídem. Moji ľudia pôjdu so mnou do každého boja. Budú bojovať do poslednej kvapky krvi, rozumieš? Rozumiem. Emir, už je čas. To je šaman, môj zástupca. Dobre, poďte dnu. Šaman, Orlík a Tajfún. Už ich poznáš. A to je Halný. Moji najlepší vojaci odchádzajú na akciu. Ide o 500 000. Tak čo? Ste pripravení?